Dobré ráno. Tak teraz ma zaujíma, že či keď vstanete, tak pijete kávu, čaj alebo kakao, ako my dnes ráno, a rozprávať sa budeme aj o jeho benefitoch. Veľmi ma to zaujíma, pretože som to zvykla piť ako dieťa, potom som na to zabudla a teraz musím povedať, že si to veľmi pochvalujem. Pekné dobré ráno. Pekné ráno, na zdravie. Ja mám rád na ráno čokoľvek sladké, neviem ako to máte vy, ale myslím si, že ten cukor do rýchlosti, ako sa vraví, vždy je dobrý. Niektorí vravia, že úplne nie, ale o tom sa možno porozprávame inokedy. Každopádne dnes v rámci Vstávaj a vyhraj stále hráte o 7 000 eur, respektíve dnes o 7 000 eur. Treba samozrejme posielať SMS-ky v tvare Teleráno bez diakritiky na známe číslo 6667 a ste v hre. Do 10 sekúnd dnes chceme tiež počuť to správne heslo, ktoré pre dnešok znie. S Teleránom vstávam, veľké výhry dostávam. Toto nám povedzte, tak ako hovorí Marek, do rýchlosti, teda do tých 10 sekúnd, respektíve do 10 sekúnd zdvihnite telefón a potom povedzte to správne heslo. Budeme sa na vás tešiť. Myslím, že dnes je streda, takže dnes je streda. Majte naozaj príjemný deň. Poďme na to. Tešíme sa na vás. Sú správne. Dobré ráno. Verdikt súdu v prípade Juraja Cintulu, ktorý v lani postrelil premiéra Roberta Fica, je už známy. No a zároveň minister vnútra vymenoval novú policajnú prezidentku Janu Maškarovú. O týchto aktuálnych témach sa už teraz viacej porozprávame aj s redaktorom Adamom Olešom. Pekné dobré ráno. Aký verdikt vyniesol súd a aké dôvody pri ňom zohľadnil? Ten verdikt, ktorý tam Senát urobil. A rovnako, tak ešte keď budem pokračovať, tak žiadne pochyby práve spomínali že to bolo zapričine napríklad, že aj médiá povedal, že takto má vyzerať právny štát, že ten proces prebiehal spravodlivo, že padol tam verdikt, ten, kto spáchal ten čin, ide do väzby. Aktuálnu tému minister vnútra Matúš Šutajštok včera oficiálne vymenoval Janu Maškarovú za policajnú prezidentku. Aké sú očakávania od pani Maškarovej? Tak minister vnútra. Ty už si vymenoval niektoré z jej cieľov, aké si dala, ale aké sú od nej možno očakávania? Sú to práve tie tlaky mladých ľudí do policajného zboru a bude možno tá polícia takým lákadlom pre ľudí, aby tam prišli pracovať. Adam, ďakujeme veľmi pekne za... V ústave, kde podľa jej slov nemohla používať ani svoje telo, ani kam sa pohybovať. Sa asi ako nesvojprávna. Áno, ako nesvojprávna. A hovorila, že ešte veľa informácií, ktoré o nej nevieme, ktoré sa bojí zverejniť, pretože má stále strach a zraňujú. Dobré ráno. Ja mám taký pocit, že budúcnosť je veľmi rýchlo a možno, že už aj tu, pretože ľudia po cievnych mozgových príhodách budú mať teraz o niečo lepšiu a cielenejšiu rehabilitáciu. V modernej medicíne totiž to prichádza v súčasnosti na scénu robot, ktorý ju teda poskytuje efektívnejšie a cielenejšie. No a ako takáto robotická rehabilitácia líši od tej klasickej, ktorú sme poznali doteraz? Možno, že tie hlavné výhody, ktoré vlastne takáto robotická rehabilitácia prináša. Šetrí to čas a energiu či už pacientom, ale aj zdravotníckemu personálu a zároveň tie prístroje používame vlastne formou hry. Čiže tí ľudia hrajú videohry a vlastne nesústredia sa na to, že cvičia alebo teda, že sa hýbu. A možno ešte na záver, kam podľa teba teda smeruje práve budúcnosť rehabilitácie, keď sa o tom rozprávame, o tej futuristike. Môžu roboty raz teda nahradiť fyzioterapeutov, alebo je skôr cieľom, aby spolupracovali ruka v ruka? Myslím si, že v tejto dobe... Súvame opäť do ďalšej časti nášho Telerána a budeme cestovať. Veľmi sa teším, že trošku vás oberieme sa pozrieť na Maledivy, pretože aj jeseň, aj zima vedia byť práve tá téma, alebo teda to obdobie, kedy aj túto tému môžete otvárať, že vlastne dá sa ísť aj na dovolenku aj v tomto ročnom období do tepla, do exotiky, ale na to si počkáte až po. Ja, my sme sa tu tak zasnívali, že by sme veru išli niekam do tepla, ale sme tu v štúdiu a veľmi sa tešíme, lebo sa ideme rozprávať o novom trende kvadrobík. Si totižto na sociálnych sieťach získava čoraz väčšiu pozornosť, ale teda jeho nadšenci predvádzajú také rôzne medvedie, lezenie, mačacie skoky, je to naozaj také zvláštne. V každom prípade my sa teraz na to pozrieme aj z pohľadu trende, ktorý je teda najmä populárny na sociálnych sieťach. Alebo asi uváži, že on sám skúsi raz a zistí, že to nie je ten ideálny trend, ktorý by chcel nasledovať. My už sme tu teda spomenuli kvadrobík, potom aj Animal Flow, je tých trendov veľmi veľa na sociálnych sieťach. Ako sa v tom zorientovať? Ideálne začni sama od seba. To znamená... Úplne každý ten treba nasledovať a nie úplne každý trend je naozaj vhodný pre všetkých. Presne. Je to tak, je to na zvážení, na preštudovaní a teda aj o tých mojich schopnostiach, ako si ty hovorila, o tej histórii, ale ja si myslím, že teda kvadrobík síce úplne nie je najlepší, ale taký tanec, myslím si, že je fajn. Je to také aerobné cvičenie pre mladších aj pre starších a my si ho teraz spoločne užijeme. My si pozrieme, pretože dnes v Teleráne je tanečná skupina LCX Dance Group.
A tak pekne, že asi tak hrdo a budeme a všetky deti a rodičia to poznáme, vlastne spája tú zábavu s tým učením a vzdelávaním, všeobecne edukovaním. A čo teda rodičia a deti nájdu v knižke? Akým témam sa konkrétne v tejto knihe venujete? My sme a vedieť sa o nich aj rozprávať, ktoré prežívajú určité emócie. A spolu Markíza a robíte úplne nádherné pro každého príbehu otázky. A čo s tým máš ty, že vlastne akú úlohu si v rámci tejto knihy zaobstarala ty? No tak Išlo v podstate, že ty si čerstvá mamina. Samozrejme, obidve ste maminy. Ako to vy vnímate, že ako veľmi dôležité a kľúčové je možno, že aj to čítanie a rozprávanie sa s tými deťmi o tých emóciách? my sme si práve a neviem o tom ešte povedať z vlastnej skúsenosti, ale myslím si, že... Tak Mária, vy by ste možno čo poradili Peťke ako skúsenejší rodič, že vlastne, že čo budovať, čo je to kľúčové? Vlastne základ toho rešeria povedala, že často sme možno aj my počúvali, že teraz, neviem, napríklad, keď sa tak povie, že nehnevaj sa, alebo si teraz škaredá, keď sa hneváš, alebo nepláč, to sa nepatrí a tieto veci. Ako vám napríklad rozprávate a ako tu budete riešiť takéto veci, ako je duševné zdravie? No povedzme, ja mám takú potrebu to teda povedať, že keď tuto nám poradila pani... Krásne dobré ráno vám želáme. Otázka znie, kedy ste boli na poriadnej pánskej jazde, alebo možno, že aj dámskej, to sa teda akože vôbec nevylúčuje, ale jednoznačne, kedy ste boli na takej dobrej, ale aj kultivovanej zábave, to je otázka. To je otázka, môžete nám dať rovnako vedieť, ale najzábavnejšia pánska jazda, akú si viete predstaviť? Netradičný večer, v ktorom vám načapujú pivo, alebo vás dokonca vyťahnú na javisko. Taká netradičná je novinka na novej scéne, o ktorej nám teraz prezrádia viac. Vložiť niečo, čo je iba pre náš región originálne a teda približujeme sa k divákom s tým, alebo sa s nimi úplne spájame, že sme tiež ľudia. A túžime po živote. To bolo ťažké, ale na konci prišli, povedali, no máme taký pocit, že to budeme mať radi. Áno, a to ešte neprišiel divák. Áno, chcel som reagovať, že nič. O tejto tanečnej skupine a o tanci sa budeme rozprávať aj s Lenkou Molnárovou, zakladateľkou, trenérkou a choreografkou. LCX Dance Group, krásne dobré ráno. Dobré ráno. Poďme na to, vy ste za krátky čas naozaj stihli toho veľa. Máte spolupráca, aby som rýchlo vymenoval s Kálim či Fabom Morvanom. My ďakujeme za rozhovor. No a už teraz bude teda tancovať tanečná skupina LCX Dance Group. Let's go. Priznáme sa, my sme mali možnosť si ju pozrieť už včera večer, tak sme si ju pozreli a nemal som zimomriavky, mal som, že slzy také dojemné. Hej. A možno hneď otázka, že vy ste dodnes nejak nezverejňovali nikdy až takto svoje súkromie s Filipom. Prečo práve teraz, čo vás k tomu viedlo a... Videli a je to pre mňa prvýkrát, kedy sa s týmto takto ako keby oficiálne konfrontujem s niečím podobným. Takže mám úplne nové pocity, aké doteraz nepoznám.